Podnikatelia a rodinky, hľadáte široký, veľký pozemok vo Vranove nad Topľou? Tak áno, tak tento pozemok je presne pre vás. Z prednej časti vám ponúka rušnú hlavnú cestu, ktorá sa hodí na vaše podnikanie, no zozadu je to oáza pokoja. Výborná adresa pre vašu prevádzku, sídlo firmy aj súkromné bývanie. Predstavte si, že vaša nová prevádzka stojí pri hlavnej dopravnej tepne mesta, kde vás denne míňajú stovky aut a potenciálnych zákazníkov. Tento pozemok v mestskej časti Čemerné vo Vranove nad Topľou má všetky predpoklady stať sa základom vášho úspešného projektu. Z jednej strany susedí s Rušnou ulicou, kde už dneska fungujú rôzne prevádzky, služby a podnikateľské objekty, čo garantuje skvelú viditeľnosť, dostupnosť aj klientélu. Zo zadnej časti vás čaká pokojná zóna s vlastným prístupom, ideálna na sklad, kancelárie alebo aj súkromné bývanie oddelené od ruchu. Na pozemku sa nachádzajú aj pôvodné stavby, ktoré môžete využiť ako zázemie výstavby alebo ich pretvoriť na plnohodnotné priestory s charakterom. Výhody: priamo pri hlavnej ceste, ideálny pre podnik, obojstranný prístup, pôvodné budovy, rýchly prístup do centra aj k obchvatu, flexibilita využitia.